Keď sa to stane, telo zareaguje skôr, než stihneš niečo pochopiť. Niečo v tebe sa stiahne, ako keby ti niekto zomrel z tratce rukou. Dýchanie sa sekne a hlava sa rozbieha, ale ničomu nerozumie. To nie je smútok. To je panika. Chaos v tele, aj v hlave. Myšlienky sa bijú, všetko kričí a ty nevieš, čo s tým. Chceš utekať, ale nie kam. Telo sa trasie. Srdce búši. Mozog hučí. Nechceš tomu veriť. Len čakáš, že sa to nejako zmení. Že to bola iba chyba. Omyl. Sen. Ale nie je. A potom príde realita. Chladná, tvrdá, neúprosná. Zistíš, že to nie je len sen. A táto pravda ti rozbije všetko, čo si mal v sebe postavené. Keď šok prejde, príde zrútenie. Nie ticho, ale tlak, ktorý ťa dusí. Chceš to zastaviť. Chceš to opraviť. Chceš niečo urobiť, len aby to prestalo. V tej chvíli urobíš čokoľvek. Zavoláš, napíšeš, prosíš. Nie preto, že si slabý, ale preto, že tvoj mozog je presvedčený, že ide o prežitie. To nie je romantika. To je biológia. Si závislý od človeka, od hlasu, dotyku, pohľadu. A keď to zmizne, telo panikári. Chceš ho späť, aj keď vieš, že to nedáva zmysel. Hovoríš si, že sa zmeníš, že to zvládneš, ale nič z toho nepomáha. A potom príde pád. Hlava sa vypne, telo je unavené a ty len ležíš a pozeráš do stropu. Nejde ti dýchať. Nechce sa ti žiť. Nie preto, že by si chcel zomrieť, ale preto, že to takto nechceš cítiť. Po pár dňoch zúfalstva sa niečo vo vnútri pohne. Niečo tvrdé. Niečo, čo hovorí dosť. Príde hnev. Silný. Neovládateľný. Hnev na neho. Na seba. Na všetko. Chceš kričať. Chceš niečo rozbiť, ale o pár hodín si zás na dne. Ráno hnev, večer smútok. Ráno silný, večer zlomený. A potom zrazu nič. Nie ticho, len únava po výbuchu. Nechce sa ti plakať. Nechce sa ti rozmýšľať. Len existuješ. Vtedy sa prestaneš brániť realite. Nie preto, že by si chcel, ale preto, že už nevládzeš. A práve v tom je začiatok zmeny. Potom prídu dni, ktoré sú všetky rovnaké. Zobudíš sa, urobíš, čo treba a ideš spať. Necítiš radosť, necítiš smútok, len prázdno. Nie je to úľava, je to prázdnota. Niektorí tomu hovoria pokoj, ale ty vieš, že to pokoj nie je. Je to únava. Telo robí, duša spí. A práve v tejto prázdnote sa niečo začína skladať. Pomaličky. Bez toho, aby si to všimol. Jedného dňa sa zobudíš a cítiš niečo iné. Nie veľa, len malý kúsok pokoja. Niečo v tebe sa pohlo. Zrazu máš deň, keď na ni nemyslíš. A keď si to uvedomíš, prekvapí ťa to. Nie preto, že by si zabudol, ale preto, že to už neboli tak, ako predtým. Toto je návrat k sebe. Nie k starému, ale k novému. K človeku, ktorý už vie, že dokáže prežiť.
Ráno sa zobudíš, pozrieš von z okna a v hlave je ticho. Nie je ticho bolesti, ticho pokoja. Už nehľadáš, nečakáš, neprosíš. Už len žiješ. Nie preto, že by sa niečo zázračne stalo, ale preto, že si prežil všetko, čo sa prežiť nedalo. To je koniec vzťahu. To je začiatok nového života. Niektorí tomu hovoríme uzdravenie. Ty tomu hovoríš návrat domov, k sebe. A keď sa pozrieš do zrkadla, uvidíš človeka, ktorý to zvládol. Nie je dokonalého, nie je bez jaziev, ale silného, pokojného, skutočného. A potichu si povieš: prežil som a znova žijem.